Čo ide robiť, Fredinko? Pracovať, áno. Ešte chceš zvieratka? Zvieratka tieto, kartičky? A čo by si chcel? Toto? A čo chceš? Ktoré chceš robiť? Tieto zvieratka? Dobre. Dobre. Tak mi podaj bubáčik. Kto papá na obrázku pomaranč? Kto papá pomaranč na obrázku? Áno. A kto je to? Kto je to? Opica, áno. Teraz mi podaj, kto na obrázku pláva. Áno. A čo je to? Čo je to? Kto pláva? Kačka. Áno, kačka pláva. Teraz mi podaj, kto na obrázku leží na dreve. Kto tam leží? Jašterička, áno. Teraz mi podaj, kto robí bzz, bzz, mucha. A teraz mi podaj Andulku, vtáčika Andulku. Dobre. A teraz mi ukáž, kto pápa na obrázku. Áno, vtáčik pápa. Dobre. Teraz mi podaj, Fredulko, kto robí kvak. Žabka, áno. A jak sme si ukazovali žabu? Takto. Žaba, žaba, áno. Dobre, pekne si to urobil. Kto robí lev, áno. Podaj mi plameniaka. Dobre. Podaj mi krtka. A jak máme znak krtko? Tak, je krtko, áno. Podaj mi chrobačika. A podaj mi rysa. Je rys. Dobre, super. Podaj mi, Fredulko, kto má na nose roh. Kto má roh na nose? Kto má taký veľký nos s rohom? Nosorožec, áno. Super. A kto robí had? Krásne. A kto robí B? Ovečka, áno. Podaj mi bociana, bubači. Kde je bocian? Áno. Kde je korytnačka? A kde je líška? Dobre, to si krásne vedel. Super. Teraz si dáme iba počasíčko. Na chvíľočku. No budeme stále robiť zvieratka. Ukáž mi, Fredulko, oheň. Oheň, kde je oheň? Dobre. Kde je vietor? Fú, robí vietor, krásne. Podaj mi slniečko. Čo robí slniečko? Svieti, áno. A kde, Fredulko, prší? Kde prší? Áno, prší. A jak je dážď? Tak je dážď, áno. Podaj mi dúhu. Podaj mi mesiačik. A podaj mi kvapku. Dobre, super. Ešte toto a potom budú zvieratka. Podaj mi, Fredulko, aby ti neodpadla tá hlavička. Podaj mi vrtačku. Vrtačku. Dobre. Podaj mi pílku. Pílku. Pílime. S pílkou pílime, áno. Podaj mi klince. Podaj mi šrobovák. To robíš veľmi neochotne, šrobovák. Podaj mi kladivo. A podaj mi kliešte. Nemôžeme stále robiť iba zvieratka. Tak mi podaj. Čo je toto, Fredulko? Čo je to? Sliepočka, áno. A čo dáva sliepka? Čo dáva sliepka? Vajíčko. Vajíčko dáva sliepka, áno. Tak, podaj mi, kto má veľké rohy? Muflon, áno, dobre. Podaj mi vtáčika, ďatla. Ďateľ, dobre, super. Podaj mi, kto má na obrázku škvrny a robí had. Krásne. A podaj mi, kto stojí vo vode. Kto stojí vo vode? Plameniak, áno.
A čo robí? Kde stojí plameniak? Kde stojí? Vo vode, krásne si to ukázal. Super, šikovný. A ukáž mi, kde je krtko. Krtko, áno. A prasiatko, kvík. A sliepočka. A ešte mi ukáž, čo dáva tá sliepočka? Čo dáva sliepočka? Čo dáva? Vajíčko, áno, vajíčko. Dobre si to vedel. A kto je toto, Fredulko? Slon, áno. A kto je toto? Mačka. Dobre. A kto je toto? Jak sme si ukazovali? Takto. Tak, slimáčik, krásne si to vedel. Dobre. Podaj mi, Fredulko, kohútika. Dobre. Podaj mi delfína. Kde je delfín? Dobre. Podaj mi tú mačičku. Kto pije mlieko na obrázku? Mačička, áno. Podaj mi slona. Slona mi podaj. Podaj mi hada. Kde je had? Áno. Podaj mi slimačika. A podaj mi takú ovečku, čo má veľké rohy. Dobre. Teraz mi ukáž, Fredinko, kto býva v klietke? Vtáčik. Kto papá trávu? Kravička. Kto robí koník? Kto papá mrkvičku? Zajačik. Kto robí haf, haf? Áno, pes. A kto pije mlieko? Mačka. Kto papá oriešok? Veverička. Áno. A kto má dlhý krk? Kto má dlhý krk? Žirafka. Áno. Super. A čo robia opičky na obrázku? Boskávajú sa, áno, dávajú si pusinky. A teraz mi podaj tučniaka. Tučniaka mi podaj, áno. Podaj mi úhora. Kde je úhor? Ryba úhor. Dobre, super. Podaj mi vtáčiky v klietke. Podaj mi sovu, jak letí. Podaj mi hyenu, jak papadyňu. A podaj mi tie opičky, čo si dávajú pusinky. No. A teraz mi ukáž, čo vidíš na obrázku. Koníka. A čo robí koník? Beží, krásne. A čo vidíš na obrázku? Mačku. A čo robí mačka? Pije. Áno, pije. A čo vidíš na obrázku? Žirafa. Čo robíš? Beží, krásne. Čo vidíš na obrázku? Kravičku. A čo robí kravička? Papa. Papa, áno. A čo vidíš na obrázku? Myška. Papa. Jablčko. Krásne, dobre. A čo vidíš na obrázku? Hojda. A kto sa hojda? Kto sa hojda? Maminka sa hojda. Maminka, áno. A čo vidíš na obrázku? Žirafa pije vodu. Super. A čo vidíš na obrázku? A kto beží? Pes beží. Krásne si to ukázal. A čo vidíš na obrázku? Mačka. Čo robí mačka? Pozerá. Dobre, super. A tu čo vidíš? Mačka skáče. Krásne. A čo vidíš tu? Kto pije vodu? Koník pije vodu. Dobre. A tu čo vidíš? Kto skáče? Ryba skáče. Ty si šikovný. Maminka ti dá čokoládu. Áno, ešte budeme pracovať. Vypnem toto.